Ahojte kamaráti, zdravím vás z južného Slovenska. Moje meno je Csaba Sitáš z vinárstva Borvín. Moji drahí vínovilci, mám tu pre vás jednu veľmi dobrú správu. A to je, že nenecháme vás bez skvelých vín ani druhý decembrový víkend. Pozývam vás na skvelú vinárskú akciu Nevinne o víne. Táto akcia sa bude konať na Liptove v Liptovskom Mikuláši. Budete tu môcť okoštovať vína od viac ako 20 slovenských vinárov, medzi nimi samozrejme naše vína. Budú to prevažne vína, ktoré boli vysoko hodnotené na medzinárodnej vinárskej súťaži Danube Wine Challenge. Možno ste už o tejto súťaži počuli. Bude tam napríklad aj toto víno. Je to náš Orange Wine, naša Loria, ktorá získala veľkú zlatú medailu a bolo to vlastne jedno z najvyššie hodnotených vín v rámci naturálnych vín. Ale prosím vás, čo je dôležitejšie, do svojich kalendárov si označte dátum 9. december, čas od 16:00 do 21:00, miesto konania synagóga v Liptovskom Mikuláši. Bude to brutálne dobrá vinárska akcia, verím, že sa tam stretneme a prekoštujeme spolu zo pár krásnych vzoriek. Teším sa na vás. Na zdravie, majte sa.